14. novembra si každoročne pripomíname Svetový deň diabetu. Cukrovka alebo diabetes mellitus patrí medzi najrozšírenejšie ochorenia na svete. V posledných rokoch sa už hovorí o pandémii cukrovky. Viac nám povie ústavný dietológ Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera Košice, doktor Miroslav Paľko. Na úvod by som povedal, že cukrovka je veľmi závažné ochorenie, ktoré je vlastne komplikované vznikom v neskoršom štádiu závažnými komplikáciami cukrovky, ktoré postihujú pacienta. Musíme rozlišiť teda či sa jedná o cukrovku prvého alebo druhého typu. Cukrovka prvého typu je autoimunitné ochorenie, ktoré vzniká vlastne pôsobením, predpokladá sa, že nejakého teda vírusu. To znamená, že diabetes prvého typu vznikne, môžeme povedať, naraz. Iné to je u cukrovky druhého typu, ktoré, ktorá vlastne vzniká postupne a diabetes druhého typu je vlastne spôsobený aj nesprávnym životným štýlom našich pacientov. Vzniká vlastne u pacientov, ktorí sú obezni, ktorí maj, majú sedavý spôsob života, to znamená, ktorí sa nestravo, ne, nezdravo teda stravujú. A mnohokrát, mnohokrát táto cukrovka sa zistí aj tak, napríklad, že pacient prestane vidieť alebo má ranu na dolnej končatine. Aké sú tie najčastejšie príznaky, na základe ktorých si môže bežný človek všimnúť, že niečo nie je v poriadku? Pacient pociťuje zvýšený smet, má častejšie močenie, nielen teda v noci, ale aj v priebehu celého dňa. Má napríklad suchý jazyk. V niektorých prípadoch pacienti väčšie množstvo teda schudnú, napríklad 10 alebo aj 15 kg. Priebeh tohto ochorenia je vlastne taký, že oslabuje organizmus cez moč sa vylučuje vlastne glukóza. Mnohokrát sa vlastne dostanú do nemocnice dehydratovaní, respektíve až v diabetickej kóme. Aký chyb sa ľudia najčastejšie dopúšťajú, keďže cukrovka už nie je len sprievodné ochorenie teda adekvátne veku, ale postihuje už aj tie mladšie skupiny ľudí? Veľmi rizikovým vlastne pre vznik cukrovky aj u mladých detí je obezita, to znamená, je to nesprávne stravovanie, nesprávne stravovacie návyky, nesprávny e, životný teda štýl. Mnoho detí aj v súčasnosti je obezných a obezita je vlastne hlavným takým rizikovým faktorom, ktorý predpovedá vznik vlastne cukrovky druhého typu už aj u malých detí. Čiže čo robiť? Ako deti by mali viesť samozrejme rodičia k tej správnej výžive? Mnohokrát rodičia podceňujú toto stravovanie. Mnohokrát deti sedia za počítačom, nemajú pohybovú aktivitu, rodičia sa nestarajú o to, aby ich vychovávali v tom smere, aby každé dieťa sa pohybovalo, aby chodilo na prechádzky, aby sa venovalo nejakému športu. Takisto už od malička, to znamená od tých čias škôlkarských a vlastne detských, je dôležité dávať pozor, aby deti sa racionálne stravovali, aby veľa nepríjmali teda potravín, aby sa pohybovali. Pán doktor, aká je optimálna hladina cukru v krvi? Tak optimálna hladina cukru v krvi nalačno je pod 5,6 ak sa takáto vlastne hladina teda vyskytne u pacientov, ktorí majú nad 5,6, je teda potrebné u určitej skupiny osôb, napríklad u žien, ktoré mali gestačnú cukrovku, to znamená cukrovku v tehotenstve, alebo majú zvýšenú telesnú hmotnosť, nadváhu, alebo sú tuční, alebo majú zvýšený krvný tlak, alebo poruchu metabolizmu lipidov, alebo ochorenie srdca, tak vlastne u týchto pacientov, ktorí sú nad 40 rokov a majú tieto vlastne rizikové faktory, je potrebné aspoň raz ročne aby im obvodný lekár zmeral hladinu cukru. Ak majú hladinu cukru vyššiu ako 5,6, je potrebné vlastne ho poslať ku odborníkovi, to znamená ku diabetológovi. Čiže máme rozumieť tomu tak, že čím skôr sa začne ten pacient edukovať a podchytí sa vo včasnom štádiu, tým úspešnejšie vieme predísť nejakým komplikáciám? Áno, tak ako hovoríte, dôležitá je tu prevencia, to znamená v počiatočnom štádiu zistiť, cukrovku a potom ju vlastne adekvátne liečiť, aby sa predi, predišlo vzniku závažných diabetických komplikácií. A má sa človek viac sledovať, ak sa už v rodine predtým vyskytla cukrovka? Ak som mala babku, ktorá mala cukrovku, ak mám otca, ktorý po 40 už mal cukrovku, je predpoklad, že ju budem aj ja mať v tom veku? Áno, máte pravdu aj my vlastne, keď pacienta vyšetrujeme, tak dôležitá je pri diabete, hlavne pri diabete druhého typu, rodinná anamnéza. To znamená, pacientov sa pýtame, či váš otec, či vaša matka, či váš brat alebo sestra, dokonca aj babka a detko, či mali diabetes druhého typu, či boli obézni, či mali vysoký krvný tlak alebo či mali poruchu metabolizmu lipidov, pretože práve u diabetu druhého typu je tá dedičnosť vlastne polygénna, to znamená, že aj vlastne genetika v tomto smere má veľmi e, veľký význam. Dokonca rodičia, ktorí majú diabetes druhého typu, či je to teda matka alebo otec, by mali svoje deti, keď už sú v dospelosti upozorniť, že ja vlastne mám cukrovku a dávaj si pozor, správne sa stravuj, maj primeranú pohybovú aktivitu, dávaj pozor na svoju váhu. V súčasnosti sa často diskutuje o rôznych post-covidových syndromoch. Môže mať teda prekonanie ochorenia COVID-19 vplyv na rozvoj cukrovky? No, táto téma je v súčasnosti diskutovaná, to znamená, či vlastne COVID, je to vlastne vírusová infekcia COVID-19, jednak či môže spustiť rozvoj, teda vznik cukrovky prvého typu. Sú o tom teda ešte rôzne teda štúdie, nie je to ešte potvrdené, ale tu by som vlastne povedal, že diabetes mellitus zhoršuje priebeh samotného teda covidového ochorenia, zvyšuje závažnosť priebehu. Vlastne diabetes mellitus, ak nie je dobre kompenzovaný, tak má, pacient má zvýšenú hladinu cukru. Samotná zvýšená hladina cukru potom ovplyvňuje a znižuje imunitu pacienta. To znamená, mnohokrát aj u mňa moji pacienti boli hospitalizovaní, mali ťažký, ťažký priebeh niektorí bohužiaľ aj zomreli. A pacienti, ktorí boli napríklad len na tabletkách, tak museli počas toho, keď boli hospitalizovaní, keď boli ventilovaní, dostávať vysoké dávky inzulínu, pretože sa tam u pacientov podávajú aj kortikoidy, ktoré vlastne zvyšujú hladinu cukru Objavili sa za posledných pár rokov nejaké novinky v liečbe, ako pacientom moderná liečba diabetu pomáha vo všeobecnosti a ako vlastne my pomáhame našim pacientom v Univerzitnej nemocnici Luisa Pastera? Popri tabletkách pacient si raz do týždňa pichne inekciu, ktorá okrem teda zníženia hladín e, glikémie pôsobí aj tak, že pacienti vlastne schudnú, pretože... Veľká väčšina, až 90 pacientov druhého typu je obezných. Pacienti mnohokrát 5 až 10 kg vlastne schudnú, čiže tieto lieky, ktoré sú v budúcnosti, majú aj takú tendenciu, že sa budú používať aj na liečbu obezity. Takisto sú to lieky, ktoré začínajú a sú indikované aj u ochorení srdcového zlyhávania, to znamená, že dostávajú sa do popredia aj u kardiologov. Tieto lieky okrem cukrovky majú veľký benefit aj na ochorenie srdca a ochorenia obličiek. U diabetikov prvého typu je veľmi moderná liečba inzulínovými pumpami ktoré v súčasnosti sú v spojení aj s používaním glukózového senzora. My sme vlastne aj centrum pre liečbu diabetu prvého typu inzulinovými pumpami. To znamená, používame u nás na Slovensku a aj v našej nemocnici vlastne najmodernejšie inzulínové pumpy. Výhoda je tá, že pacient, keď mu hrozí vlastne alebo hypoglykemická kóma, inzulínová pumpa sa prediktívne vypne. Ako náhle algoritmus v inzulínovej pumpe zistí, že hladina glukózy ide hore, tak sa inzulínová pumpa s podávaním inzulínu automaticky zapne. Dnešné inzulinové pumpy sú už, hovorí sa o tzv. uzavretom systéme, closed loop systém, to znamená, že keď pacientovi ide hore glykémia, to znamená nad určitú hodnotu, tak sa inzulín v inzulinovej pumpe automaticky jeho podávanie sa zvyšuje, to znamená, že znižuje hladinu, vysokú hladinu cukru v pumpe je to už vlastne taký predvoj umelého pankreasu. Čo obecne známa je prevencia, určite lacnejšia ako samotná liečba. V bodoch by ste vedeli zhrnúť a odporúčiť ľuďom, čo robiť, aby tú cukrovku naozaj nedostali. Tak je to hlavne prevencia u vzniku diabetu druhého typu, ako som hovoril, pretože tá ide ruka v ruke s obezitou. To znamená, Pacienti by si mali sledovať svoju telesnú hmotnosť, také vhodné meracie aj obvod pásu. U mužov by mal byť obvod pása menej ako 94, u žien menej ako 80. Samozrejme ide o e, dôležité, aby pacienti mali pohybovú aktivitu. Medzi také odporúčané pohybové aktivity je napríklad chôdza rýchlosťou 4 až 6 km za hodinu. Nordic walking, to znamená mnohokrát už vidím aj niektorých starších ľudí, ktorí si zoberú paličky a chodia, čiže denná chôdza, posilovanie, napríklad plávanie alebo vodný aerobik, cvičenie s fidlobtou, odporúčané je vlastne cvičenie denne aspoň 30 minút. Strava má byť pestrá, vyvážená, má byť pravidelný vlastne príjem, ktorý nemá prevyšiť tých 2000 kilokalórií, 400 až 500 g zeleniny, alebo teda, teda, spolu s ovocím, veľa vlákniny, chudého mesa, hovedzieho mesa, vyhýbať sa pečeniu a grilovaniu, smaženiu, stravu upravovať teda varením, dusením alebo teda pečením. Dôležité je napríklad aj príjem aspoň raz do týždňa rybu. A v závere, blíži sa Mikuláš, deti dostávajú balíčky, množstvo sladkostí. Koľko je pre bežné dieťa, napríklad do desiatich rokov, prípustné, aby skonzumoval sladkosť v gramoch, ja neviem, nejaká čokoláda alebo koľko cukrikov? Je také meradlo, aby sme tie deti nepresladzovali? tak nie, nie je také presné nejaké meradlo, závisí vlastne to aj od veku. Ja stále hovorím, že treba jesť striedmo, jesť do polosita, piť do polopita. Ako sa hovorí, že výjdú ti na plno leta. Treba obmedzovať, aby deti vlastne nemali veľa sladkostí a keď majú nejaké sladkosti, tak aby sa pohybovali, a aby to vlastne, tak môžeme ľudovo povedať, aby to spálili potom. O cukrovke som sa zhovárala s doktorom Miroslavom Palkom, ústavným dietológom Univerzitnej nemocnice Luiza Pastera v Košiciach.